Ahojte, milí priatelia. Dnes by som vám chcela prečítať recenzie ku nášmu najpredávanejšiemu a najobľúbenejšiemu gélu Velmax Hyaluron Gel 5, ktorý nájdete na našej stránke www.hyaluron.sk. Tento gel je naozaj vynikajúci, pretože, ako dobre viete, táto rada obsahuje až 5 druhov kyseliny hyaluronovej, ktorá pokožku naozaj hydratuje zvnútra. A takisto tento gel je bez parfémov, je vysoko koncentrovaný a je vhodný na používanie spolu aj so žehličkami na pleť. Tak sa poďme pozrieť na niekoľko recenzií. Tak napríklad pani Adrianka, ona píše, veľmi príjemný, pociťujem zvláčnenie pokožky, hydratáciu a vyhladenie. Pani Denda píše, používam pod žehličku, zatiaľ veľká spokojnosť. Pán Baldík, okamžite vypína pleť. Pani Jarmilka píše krátku recenziu, výborný. Pani Andulka, fantasticky, krásne hydratuje, stačí len malé množstvo, úžasný pod make-up. Pani Jolanka, používam krátce, ale připadá mi veľmi kvalitní. Pani Salonka, najlepší koncentrát pod prístroj na pleť, zvýhodnené balenie mi vydrží naozaj dlho. Tak si môžete tieto recenzie na našej stránke aj vyhľadať. Recenzie nájdete pod každým jedným produktom a takisto na stránke si ho môžete objednať a vyskúšať. Ahojte.